páni, vítajte pri ďalšom videjku. Ideme otvárať ďalšie boxy. Áno, je to tak. Tí, čo ste nevideli, ako to otváral asi 40 megaboxov, alebo 38, neviem koľko to bolo. Dávam tu odkaz na preklik, môžete sa prekliknúť. Bolo to celkom epický opening. Momentálne máme už timer všetky skiny, si myslím. A chýba mi fakt, že málo. Máme aj dokonca aj tohto Rika, takže chýbajú nám tie dve verzie Rika. A mám už prakticky každý skin, čo vie padnúť z toho dropu. Keď si nájdeme Shelly, máme aj Stellar Shelly a máme proste aj mega OG skinov, proste títo Outlaws. Takže všetko v tom videjku, čo padlo, môžete si to pozrieť. Ideme na to, že si otvoríme iba 20 megaboxov, nebudem vykupovať všetky tieto megaboxy, lebo by ma to vyšlo ďalších 50 eur a ďalších 50 eur už nemám na to, na Brawl Stars. Brawl Stars sú proste retardkovia. Stále iba žebrajú peniaze. Jojo, krátke prerušenie. Máme tu špeciálnu nabídku. Ocino jedného menšieho tvorcu, a.k.a. tata jedného menšieho tvorcu, aby ste rozumeli všetci, ma poprosil, že či nerozdám nejaké Brawl Passy a že či náhodou neurobil nejaké videjko, že by ste mu mohli dať odberos. Tak sme sa takto dohodli, že budeme rozdávať Brawl Passy medzi vás. Stačí, ak mu dáte odber, ak dáte odber na môj kanál a jeho kanál, a stačí, ak napíšete komentár. Napíšte do komentáru aj nejaký kontakt na vás. E-mail alebo Instagram, Discord, poprípade hocičo. Budeme losovať každý druhý deň jeden Brawl Pass. Dokopy ich bude asi 10. Kde budeš vidieť výhercov z losovania, bude to v YouTube Short na mojom channeli. Takže treba sledovať moje YouTube Short presne v tejto položke YouTube Shorts. Tordík natáča na svoj channel krátke videá, také naučné možno, že čo, aké buildy by ste mali pikovať na Brawlerov, a podľa mňa to niektorým sa reálne zíde, nie je to úplne najhoršie, s väčšinou práve súhlasím. Takže keď takto čeknite, ďakujeme ocinovi od Tordíka, že nám rozdal takto Brawl Passy a že môžeme urobiť radosť viac takto komunite, lebo ja akože zas toľko pasov by som si nevedel dovoliť rozdávať. Máme tu 353 gemov, čo znamená, že potrebujeme dokúpiť 170 gemov. Pôvodne som potreboval dokúpiť viac gemov, ale klemol som si v pase gemy, takže iba 170 gemov, čo znamená, že je iba 10 eur, čo je celkom fajn, že si otvoríme 20 megaboxov za 10 eur, hej? V podstate vo veľkých úvodzovkách za 10 eur si otvoríme megaboxy. Takže pozitívna správa. Ideme nakúpiť. Ideme to kúpiť štandardným spôsobom. Dáme tu VPN-ku do Česka, dáme Česko a pôjdeme. Sice dneska je víkend, že? Ty vole. To je zle. Keď je víkend, neušetrím toľko, ale nevadí. Lebo cez víkend Revolut bere poplatky, ale to je už mimo vás. Nevadí. Refreshujeme. Prečo to nejde refreshnúť? Super Soulstorm, sa spamätajte. Later. Ah, konečne chat. Let's go. Máme to v českých korunách už. Takže úplne easy fix, kúpime takto, podporíme zase našeho Destra, však čo, vy ho všetci máte radi, takže W, Destro, nikto iný nás v Československu nemá kód, tak podporíme kolegu, dáme Agri, buy with PayPal, dúfam, že mám na karte dostatok peňazí, chat. Platba prebehla úspešne, 170 gemov je doma. 170 gemov. Práve teraz prišlo 170 gemov. Máme tu 523 gemov, čo znamená, že nám ostane ešte 30 gemov. Pobe! Čo to? Bim! Štvorka. To je veľké, lačové. Makové lačes. 6 gemov, okej. Okay. 58. 700 blinkov. Oho, to nie je zlé. 700 blinkov a 50 token doblerov. Ty vole, neskutočné. Poďme na to, čo padne z megaboxu, ďalší congratulation, ďakujem. Megabox. Poďme aspoň 100 gemov, to je už nič. 4, takže na hovno, že? Teraz budú gemy, koľko bude? 6 gemov. A tak blinky, ani gemy. A 6 gemov, typol som dobré. A hovno padlo makové. Same sračky, GG. Ďalší skem. Som zvedavý, že koľko padne z týchto 20 megaboxov gemov. Wait, 20 megaboxov opening. Let's go chat. Dej stávku. 829 blinkov. Ty vole, celkom fajn, ne? 829 blinkov, celkom rare drop. 4 gemy zatiaľ. 11. Hovna same. Same hovna. JJ. OK, 134. 1100 blinkov. Ja mám brutálne veľa blinkov vždycky, čo otváram, brutálne veľa blinkov, vždycky brutálne veľa. Nechápam, normálne tie blinky sa na mňa lepia. Práve ti padlo 100 gemu? A 1100 blinkov je málo, není to 100 gemov. OK. 138? 250? 43? Same sračky, GG. Zatiaľ ani jeden dobrý drop. 3,
Ďalších 1000. Ďalších 1000 blinkov, chat. Ďalších 1000 blinkov. 1028 blinkov. Ďalších. Dokopy mi padlo asi 2500 blinkov už. OK. 65 blinkov. Sračky. Ďakujem, Supercell. Úplne sa to oplatilo, úplne zatiaľ. Ani gemy nimi nepadlo, máme samé sračky, samé úlety, samé sračky. No way! 1240 blinkov! Čo si? Už mi padlo asi 4000 blinkov dokopy. Ty vole, okej. Okay. Okej. Okay. 1000 coinov. Dobre, môže byť, celkom fajn. Nejaký... Skin na Rika. Skin na Rika, Supercell, prosím. Skin na Rika. Supercell, please, skin na Rika. Sračka! Môžeme aj po pencilom. Op. Op. 223. 22? 2 gemy. Dobra. Megaboxy rovná sa scam for you. Reálne. Reálne, Hunter, reálne. Tie megaboxy sú také scam, že to je koniec. Reálne tie. Ďalšie blinky, chat! Ja nechápem. Nechápem to. Milión tisíc blinkov mi padá. Už mi padlo reálne 5000 blinkov asi. OK. 5000 blinkov už asi reálne. Niečo normálne. 800 blinkov. 850. Ja už nemám ani radosť tých blinkov. Samé blinky. 3 gemy, ty vole. To má poser. 300 blinkov ďalších! 8 gemov, okej. Okay. Ja už neviem, už podľa mňa nejsú boxy ani skoro. Wow, 16 gemov? 200 blinkov? 16 gemov dokopy zatiaľ, ďalších. 1000 kreditov! Nie je zle. Akože ide mi to do fejmu, takže na hovno, ale nie je to zle. 220 blinkov? Ty vole, mne nepadne ani... Musí by padnúť Rico skin! Rico skin! Ja neviem, že tam je malá šanca, ja chcem ten Rico skin ďalší. Please. Supercell. Sračky mi padajú. 4 gemy ďalšie. Nie také sračky! 10 gemov. No way, normálne 10 gemov. Wow. OK, môže byť, ne? 10 gemov. 271. Poď. 3 gemy? Ja nemôžem, mne nemôže padnúť žiaden iný skin ako Rico skiny už. Už si skoro v plusu? Nekomentuj. Peťka, to je dobré, ne? Padne skin, chat? Alebo čo to padne? Skin asi nepadne, ale niečo by mohlo padnúť iné. Peťka. Op. Píska, sračka! Nič nepadlo. Ikony, ja neviem, ja už mám všetky ikony asi, chat mi príde z toho dropu. 627 blinkov ďalších, už 6000 blinkov mi padlo. 6 gemov, okej. Okay. Už nemám boxy, chat, GG, 20 megaboxov mi padlo, hovno. 20 megaboxov, úplne hovno. GG, 20 megaboxov, hovno, najväčší scam boxy. 20 megaboxov, úplne hovno, ďakujeme, chat. Ďakujeme, vidíme sa pri ďalšom videjku, nenechajte. Like, aby ste nedopadli takto.